ďakujem pekne teda. A len tak na začiatok, aby som dovysvetloval tie Davidové slova, tak dnešná téma je to iba kvôli tomu, že je to trošku taký pohľad dovnútra do toho, ako sme sa vlastne púšťali do testovania nejakého webu. A v podstate pre nás všetkých to bolo vtedy prvýkrát, to vtedy dúfam, že sa mi podarilo niekam trošku posunúť v tomto, ale toto budú také pohľady trošku aj donútra do firmy, takže keď náhodou niekto pozná mojich bývalých nadriadených, tak im to nikdy nepovedzte, že som na to prezradil. V podstate začali sme testovať približne pred 2 rokmi, alebo pred rokom a pol, nejaké nové dizajny webu, ktorý vyzeral podobne ako ten screen, ktorý vidíte úplne vpredu. Určili sme si nejaké oficiálne ciele, ktoré sa prezentovali smerom von. Nadobudli sme nejaký pocit, že ten web začína byť trošku neprehľadný, keďže sme vytvorili za nejaký čas nové projekty, ktoré fungovali. Nabalovali sa nové časopisy, ktoré kúpilo vydavateľstvo a už sme to nemali kam upratať, takže vznikla nejaká potreba refreshnúť ten dizajn, zakomponovať tam tie nové projekty. A vtedy vzniklo niečo, čo vlastne vytýčilo také tie neoficiálne ciele, prečo sa začalo testovať vo firme. Vznikol nejaký dizajn, s ktorým viac ľudí nebolo spokojných. Keď budem hovoriť o tej nespokojnosti, tak si myslíte, že som to bol ja a oficiálne vám nepoviem, kto to bol. Každopádne vznikol nejaký dizajn, ktorý sme potrebovali otestovať, kvôli tomu, že už len v rámci firmy nevznikol nejaký konsenzus, ako to urobiť. Vtedy sa testoval vlastne dizajn, ktorý vidíte v takej tej zakrytej časti vľavo. Bali sme sa toho, čo to môže spôsobiť, a vtedy sme vlastne v rámci internetového oddelenia boli pár ľudí, ktorí niečo počuli o usability testovaní a chceli sme to vlastne vyskúšať, že čo to spraví, či nám to prinesie želaný efekt alebo nie. Naše postoje na začiatku boli vlastne také, že áno, vieme niečo spraviť, sme ľudia, ktorí sme si mysleli, že sa rozumejú do toho, čo robia, do toho, aký web robia, ako vyzerá ten web, čo sa na ňom predáva, ako sa to predáva, kde to tí ľudia hľadajú. Keďže za tie roky nárastu čísel toho webu sme nadobudli taký interný pocit, že ľudí môžeme naučiť vlastne na spravodajskom portáli robiť veci, ktoré potrebujeme my, a oni tam idú iba kvôli obsahu a naučia sa orientovať na tom webe. Tak sme si povedali, že dobre, skúsime veľký redesign, urobíme to tak, že ten web zmení svoju štruktúru, zmení svoj layout a zmení sa vlastne úplne od základov. A vlastne ten užívateľ sa prispôsobí tomu, čo my potrebujeme. Mali sme taký pocit, že nemôže sa stať žiadny problém. Nezabudli sme na žiadne prvky, všetko tam bolo, všetko malo nejaké svoje miesto, pre nás viditeľné, lebo sme vedeli, že kde to je, ako to má fungovať. A verili sme tomu, že najdôležitejší na tom webe bude aj tak obsah, keď tí ľudia vlastne uvidia nový web, buď sa stotožnia, alebo nie s dizajnom, ale ten obsah tam vždy nájdu. Toto presvedčenie bolo veľmi chybné a musím povedať, že nadpolovičnou väčšinou tých bodov som bol stotožnený aj ja, že je to tak. Ale ten dizajn sme pustili na to usability testovanie pre istotu, že dobre, tak si to teda aspoň potvrďme, že je to naozaj tak. Dospeli sme veľmi pre nás prekvapivému výsledku. Tí ľudia boli z 10 ľudí, ktorí vlastne testovali ten web, bolo 8 naozaj že zdesených z toho, čo sme im ukázali. Tým, že tá štruktúra bola vlastne polovica ľudí, ktorí ten web poznali a používali ho na dennodennej báze, a polovica ľudí, ktorí ho ani len predtým nevideli, tak 80% testovanej skupiny vám povie, že sa nevyzná do vašho webu, že tam nevidia, čo hľadajú. Pri našich úlohách, ktoré sme im skonštruovali, sa stratili na tom webe.
A to sme chceli po nich úplne jednoduché veci na začiatku, ako nájdete najčítanejší článok na webe, ktorý predpokladám každý z vás každý deň vidí na svojom obľúbenom webe vždy vpravo hore rovno pod menu alebo rovno pod hlavičkou toho webu. No tu to nenašli. Skúšali sme na nich nakoniec všetky tie úlohy, ktoré sme mali pripravené od tých najjednoduchších, o tom, čo je najhlavnejšia správa, aké sú najčítanejšie správy, až po to skúste si predplatiť Hospodárske noviny cez web. Myslím, ak sa dobre pamätám, tak jednému človeku sa podarilo predplatiť si Hospodárske noviny naozaj na tom novom webe z 10, čo bol veľmi, veľmi tragický výsledok pre nás. A najčastejšie slovo, ktoré sme pri tom počas toho dňa počuli, bolo asi neviem, alebo netuším, alebo neviem to nájsť. A keď tento deň skončil, tak sme sa vlastne stretli a povedali si, že OK, asi nie sme až takí experti, ako sme si mysleli. Rozhodli sme sa vlastne ustúpiť z toho, čo sme začali robiť. Veľký redesign sa nakoniec prerobil dvakrát dokonca odtedy. Naučili sme sa počúvať tých ľudí, ktorí nás navštevujú, aspoň sme sa o to snažili. A na konci toho celého testovacieho dňa sme zistili, že ten výsledok bol úplne zničujúci pre nás, že všetky tie veci, ktoré sme si predtým mysleli o svojej práci a o tom, ako vieme odhadnúť ľudí, ktorí navštevujú náš web a ako ich vieme naučiť aj my niečo nové, tak trošku stroskotali. Vtedy sme vlastne začali spolupracovať s firmou UI42, čo teraz nie je úplne podstatné, ale išlo o to, že sme vyrábali nové dizajny webu, vytvorili sa dva nové varianty. Jeden z veľmi konzervatívnou zmenou, kde išlo vlastne o upratanie priestoru, pridanie nových projektov, plus nejaký nový layout a jeden taký s trošku väčšou zmenou, ktorá spočívala vlastne vo výraznejších farbách, vo výraznejšej hlavičke. A pustili sme sa do druhého kola toho testovania. S trošku inými očakávaniami a s trošku lepšie odhadnutými našimi schopnosťami. Ľuďom sme sa snažili nevnúcovať svoj názor počas toho testovania, dostali tie isté úlohy ako pri tom prvom variante. Zistili sme, že niektoré prvky webu proste majú ľudia zaužívané hľadať na jednom mieste. To znamená, že sme sa s nimi moc nehrali, snažili sme sa tým ľuďom povedať, že OK, keď ste naučení, že hlavná správa je tu, my vám ju tu dáme, budete mať viac obsahu na tom istom mieste, lepšie odprezentovaného, ale nebudeme vás učiť, že prvky webu môžu byť aj na inom mieste, ako ste boli zvyknutí predchádzajúcich 5-10 rokov, ktoré fungujú nejaké relevantné spravodajské weby. Prebehol ďalší deň testovania. Na ten výsledok sme čakali naozaj 8 hodín a čakali sme, či sa to zvrtne alebo nie. Toto boli tie dva varianty, ktoré sa testovali, ktoré tam vidíte. Môj osobný favorit bola tá čierna hlavička, ten väčší web vtedy. Aj tam ma potopili tí ľudia, ktorí to testovali. A dali mi najavo, že nie, nemám taký dobrý vkus ako oni. A naozaj to bola veľmi, veľmi malá zmena na tom webe, to znamená, že sa menila vlastne iba hlavička a iba jej sfarbenie spolu zmenu. A dostali sme tiež odpoveď, kde nám 9 z 10 ľudí povedalo, že nie, nechcú žiadnu veľkú zmenu, chcú úsporný, konzervatívny web, kde sa nebudú diať veľké veci. To znamená, že sme odchádzali po tom dni vlastne prekvapení, ale zase so spokojnými ľuďmi, ktorí nám povedali, že OK, tuto zvládnem urobiť jednoduché úlohy, ktoré po mne požadujete, dokážem nájsť to, čo potrebujem počas dňa. Pre účely vydavateľstva sme dokázali urobiť variant, kde tí ľudia vedeli, ako si predplatiť Hospodárske noviny, kde to urobiť a ako to majú spraviť. A pustili sme sa do toho, myslím, že ten web je
menšími, väčšími zmenami ešte stále živý, s tým, že sa zbierajú ďalšie úlohy, ktoré sa musia znovu otestovať, keďže tí ľudia sa menia každý deň a nikto v tých vydavateľstvách nevie, že či to, čo robia, je dobré alebo nie. Takže veci sa zbierajú, bude sa testovať ďalej a predpokladám, že na tých weboch budete vidieť ďalšie zmeny. Pre vydavateľstvo a pre mňa tiež to bola vtedy úplne nová skúsenosť. A podarilo sa nám dosiahnuť vlastne to, že sme nazbierali spokojných užívateľov a na moje prekvapenie spokojné vedenie firmy, ktoré už nemalo vôbec žiadny problém s tými dizajnmi. Tie najzistenia, ktoré sme vlastne zistili počas tých 2 testovacích dní, kde sa vystriedalo vlastne 20 ľudí, ktorí boli aj vekovo, aj zameraním, aj tou intenzitou navštevovania toho webu úplne rôzny, tak sme zistili úplne jednoduché veci, ktoré sme všetci predtým teoreticky poznali, aspoň tí ľudia, ktorí sa pohybovali niekde v oblasti toho online sveta, ale takto sme to vedeli ukázať aj tým laikom, že áno, je to takto a dieru do sveta proste pri užívateľoch, ktorí sú zvyknutí na niečo, nespravíme. Tie najdôležitejšie reakcie, ktoré tam boli fakt pri tej prvej verzii, čo som spomínal, že nič ten človek nenašiel, to bol proste úplne extrémny prípad, ktorý nám nevedel odpovedať pri tej prvej verzii ani na jednu z tých otázok, to znamená, nenašiel najdôležitejšiu správu, nenašiel najčítanejšie správy, nevedel si predplatiť hájenky. A bol to jediný človek z tých 20, ktorého sme zavolali 2-krát na testovanie toho webu aj toho nového, kde sme ho už nakoniec presvedčili, že áno, tie veci sú na svojom mieste na druhý pokus a nájdete ich tam naozaj. A pre mňa osobne najdôležitejším zistením, alebo teda najzaujímavejším, bolo to, že som si potvrdil vlastne bannerovú slepotu priamo na ľuďoch na tom webe. Možno to bude vidieť aj na tých dizajnoch. Na týchto to už nie je, ale každopádne pod najdôležitejšími správami sme použili veľký formát kvázi banneru, bola to vlastne taká statická reklama na predplatné hospodárskych novín, vtedy ešte, kde sme to chceli vyskúšať, že či tí ľudia sú schopní akože orientovať sa na základe nejakej reklamy, či už self-promo alebo nejakej externej reklamy. A tam sme to pekne videli, že tí ľudia pri predplatnom mali naučené to, že chodia rovno do petičky bez ohľadu na to, kde na nich vyskočí oznam o tom, že si majú niečo predplatiť. Tak myslím, že 8 alebo 7 z 10 ľudí išlo priamo do petičky, hneď automaticky a hľadali tam odkaz na predplatné. A takisto dostali jednu úlohu na konci. Po tom testovaní sme zatvorili prehliadač a opýtali sme sa ich jednu otázku, akú reklamu si zapamätali z toho webu. A presne si nepamätám to číslo a nerad by som vás úplne zavádzal v tomto, ale bolo to myslím 7 až 9 ľudí, ktorí nám povedali, že vôbec žiadnu. Použité boli štandardné reklamné plochy, to znamená, že použil sa nejaký leaderboard, nejaké skvery a štandardné reklamné formáty, ktoré si nikto nevšimol vôbec a vtedy sme zistili, že robiť si self-promo cez bannery sa nám vôbec neoplatí, že tým zaberáme iba miesta, ktoré nevieme reálne využiť. S týmito skúsenosťami pre mňa vtedy veľmi zaujímavými som vlastne po chvíli odišiel do Piana, o čom David pred chvíľou hovoril. Pre mňa veľké prekvapenie, porovnanie vlastne offline sveta s tým online svetom bolo to, že zrazu sa tlačí na testy. To znamená, že firma, ktorá je založená na tom, že musí predávať na webe, je ochotná stráviť čas na tom, aby zistila, že čo chce testovať, ako chce testovať. Snažíme sa, David najlepšie vie, ako veľmi, pol roka prísť na tie najväčšie problémy, ktoré vidíme vo firme, ktoré nám spôsobujú to, že môžeme prichádzať do zákazníkov a snažíme sa testovať tých ľudí
menšími AB testami na začiatku, aby sme zistili, že aký to má efekt, či to nejaký efekt má, a zbierame nejaké dáta o tom, ako sa pustiť do väčšieho usability testovania a väčšej zmeny. Veľmi pekné na tých ľuďoch je to, že k tomu majú fakt vzťah a je to vlastne podobná komunita, ako sa teraz zišla tu. Takže verím, že sa nám to v najbližšej dobe podarí nejako zorganizovať celé a vy uvidíte vlastne nejaké väčšie zmeny, ktoré Piano vo svojom procese kupovania nejakého predplatného na tých slovenských weboch prinesie. V podstate toto bol taký krátky pohľad do toho, ako môže fungovať usability testovanie na nejakých projektoch s ľuďmi, ktorí to nikdy nerobili a čo vlastne naozaj zistia a nakoľko sa to prekrýva s tou teóriou, ktorú poznáme už teraz. Ak máte nejaké otázky alebo vás niečo zaujíma, kľudne aj nejaká tajná informácia, tak sa kľudne pýtajte a budem iba rád, ak vám budem môcť prezradiť niečo. Zatiaľ môžete tleskať. Však budeš ich počuť asi. Tak skúste na nás sa pýtať, lebo tento sa už bohužiaľ vybil. A Laco podľa svojich najväčších vedomostí vám odpovie. Ako často testujete? No, v tých HNK-ách to bolo vlastne urobené tak, že väčšie testy prebehli dvakrát, potom sa robili také menšie testy na nové prvky, ktoré sa pridávali na ten web a tie už sa robili, ale nie úplne štandardnou formou, nebolo to urobené tak, že to bola nejaká vzorka ľudí, ktorí spĺňali to, koho chceme osloviť, ale robilo sa to na základe nejakých známych, vašich známych. Testovalo sa tam približne asi 10 menších usability testov, okrem týchto dvoch, ktoré sme robili väčšie. A čo sa týka Piana, tak sme skúšali, koľko David, nejakých pár AB testov. AB testy sme mali dve. Hej, nejaké menšie AB testy, kde sme si skúšali nejaké veci, že ako to vlastne pôsobí na ten nákupný proces, že či sa to vlastne mení alebo nie, že či tí ľudia vlastne končia niekde ďalej a či sú schopní lepšie rozoznávať to, čo im ponúkame. A dúfam, že ak sa dohodneme v najbližších dňoch, tak by malo byť jedno veľké AB testovanie na nejaké dizajny a logiku vlastne toho nákupného procesu. Usability testovanie Piano robíte? Teraz to som to nepovedala. Nie, budeme ho robiť, máme ho v pláne teraz, myslím, že tento mikrofón sa vybil, takže ja ho odložím. Mne to funguje? Tento funguje, aspoň zatiaľ trošku. Nie, ako nepotrebujete. Radšej, nech ťa počúva vzadu. Dobre. To je zlý mikrofón. Takže v Piane vlastne plánujeme usability testovanie v najbližších dňoch, dúfam, a ak sa nič veľké nevyskytne a nikto to nestopne, tak by sa malo udiať niekedy v priebehu budúceho týždňa. Môžem otázočku, lebo ma zaujíma, či využívate na to testovanie, či malé alebo veľké, aj interných zamestnancov, nemyslím tých, čo robia na tom webe, ale sekretárku, stolničku a ľudia, ktorí s webom nerobia dennodenne. Robili sme to, v médiách je to veľmi jednoduché v tých printových, lebo tam tých ľudí je viacej. Tentokrát to asi nevieme spraviť tak, aby sme použili nejakého človeka, ktorý s tým webom nič nemá, ale áno, v tých menších testovaniach sa to robilo, používali sme ľudí, ktorí ten web dokonca po tých 4 rokoch, ako som odchádzal, tam boli ľudia, ktorí ani nevedeli, že ten web existuje v tom vydavateľstve, takže áno, bolo zo pár takých ľudí, ktorí to mohli testovať. A ako to nič robíte tie AB testy, aké dlhé sú? Teraz mi budeš musieť dať pomôcť, lebo presne si nepamätám ten čas, myslím, že to bežalo nejaký mesiac asi, taký ten jeden z najdlhších. Ale akože my máme, môžem povedať, že keďže agregujeme všetky tie slovenské weby, máme strašne veľa page views, takže ani veľa času nejak extra nepotrebujeme. A za zo pár, akože napriek tomu sme to nejaké 2 týždne. Hej, myslím si, že to bežalo tak 2 týždne a mesiac bežal jeden AB test. Teoreticky 3 dní by tam to povedať, že stačí. Hej. Tie rozdiely medzi tou AB verziou boli aké? Tým, že sme zatiaľ skúšali iba také menšie zmeny, tak tie rozdiely v tej conversion rate boli také relatívne malé
ale boli tam vidieť zmeny, ktoré už stáli za to, aby sa implementovali zmeny aj v tom nákupnom procese. Toto je jedna z nich, ktorú tam vidíte na hlavo. Tam je rozdiel ten, že predtým sme nemali nejak odlíšený rok, mesiac a týždeň a potom sme testovali, že ktorý funguje najviac. Čo sa týka konverzia, samozrejme vyšiel potom mesiac, no samozrejme, akože my sme si to mysleli, ale aspoň sme si to takto potvrdili a potom sme dali tamto Áno, tam sme mali, tam sme mali toto najpopulárnejšie, čo je to? Presne tak, tam skúšali varianty s tým, že či ľuďom vlastne stačí naznačiť to, že áno, predznačíme vám nejaké obdobie, ktoré je najpopulárnejšie, alebo urobíme to, že vyznačíme najvýhodnejšiu cenu pre tých ľudí a tretí variant bol tento, kde sme vlastne predznačili mesačné predplatné a označili ho ako najpopulárnejšie a vyšlo to percentuálne o niekoľko percent lepšie ako ostatné varianty, ktoré sa skúšali v porovnaní s tou pôvodnou, ktorá tam bola. A čím to potom je to predznačením, alebo je to tým badgeom najpopulárnejšie? Je to tým badgeom. Predznačovať sme skúšali už predtým tie veci, či to pomôže alebo nie. Uľahčí to ten proces, odpadáva menej ľudí pri tom nákupnom procese, ale napriek tomu, že im predznačíte to, čo si myslíte, že by malo byť najlepšie pre nich, tak aj tak sú schopní si preznačiť vlastne tú možnosť, ktorú potrebujú. Ale testovali ste konkrétne v takom softe? Čo ste používali? Používali sme na to Google Analytics, ak sa nemýlim, a cez to sme vlastne testovali rôzne varianty. Bolo to viacej technické, akože to sa ospravedlňujem, lebo do tých technických detailov úplne nebudem schopný zájsť. Ako viem si sformulovať to, čo potrebujem, ale máme tam na to chalanov, ktorí sa tomu venujú akože oveľa intenzívnejšie tým technickým veciam. Dobre, potom možno ešte jedna otázka. Že tie rozdiely tam boli iba v rádoch percent? Ako plus minus? Boli tu malé rozdiely, akože boli tu percentá rozdielov v tých conversion ratech, ale potrebovali sme to vyskúšať aspoň, lebo doteraz sa to tam vlastne vôbec nerobilo. Potrebovali sme to vyskúšať aj čo sa týka tej technickej časti, aj čo sa týka toho, ako to bude fungovať a čo to vlastne môže priniesť teoreticky. Jasné, ja som chcel naviazať potom otázku skôr, že bežal to plus minus 2 týždne. Či ste sa spoľahli ako potom priamo v Analyticse, že tá vzorka dát, ktorú ste mali, ako iba malé rozdiely, že bola naozaj relevantná, že to nebola iba náhoda, že jeden testovaný variant vyšiel o 5% povedzme lepšie ako druhý. Bolo to vlastne tak, že on ten test nemusel bežať tak dlho, my sme ho nechali bežať práve kvôli tomu, aby sme sa uistili, tak sme ho nechali bežať akože podstatne dlhšie a povedali sme si, že áno, ten rozdiel, ktorý to spravilo, tá malá zmena je dostatočný na to, aby sme to vyskúšali a dali to tým ľuďom defaultne ako verziu. Super. Úplne posledná otázka. Stalo sa také, že najprv nejaký testovaný variant vychádza lepšie, ale potom po tých 2 týždňoch, keď sa nechali bežať, že sa v skutočnosti ukázalo, že nejaký úplne iný variant je lepší? Zatiaľ myslím, že nie. OK, super.